Záhorácký Mariášový klub uspořádal sobotu 12. októbra v Holíči v jubilejný 10. ročník tradičného Mariášového turnaja o pohár primátora města Zdenka Čambala. V jeho mene privítala zástupkyňa primátora Lenka Látalová 78 hráčov zo Záhoria a ďalších kútov Slovenska a zaželala im úspešné súťaženie. Cieľom tejto populárnej kartovej hry je získať čo najviac bodových kariet. Hráči musia popri tom využiť aj svoju šikovnosť a prefíkanosť, aby zahrali kartu správnej farby a samozrejme im musí prijať aj pani šťastená. A ako to pri týchto typoch hier býva, niekomu išla karta a inému bohužiaľ nie. Hralo sa podľa pravidiel Slovenského Mariášového zväzu na 5 kôl v trojčlenných skupinkách, z ktorých po 5 kolách vyšli víťazi s najvyšším počtom bodov a tí si ďalej zmerali svoje sily, až pokým sme nespoznali tohtoročného víťaza a držiteľa budovnej trofeje. Tým sa stal Štefan Orvisky z Dolného Lopašova pred svojím reprezentačným kolegom Juliusom Nemcom. Z 3. miesta sa mohol tešiť Ján Gálik. Aj na ďalších účastníkov turnaja čakali vecné ceny a tak nemuseli odchádzať sklamaní. Organizátori turnaja sa mohli tešiť z pomerne vysokej účasti na jubilejnom ročníku a dúfajú, že minimálne toľko hráčov Mariášu si nájde cestu do Holíča aj budúci rok. Mariáš,